Ja môžem slúbiť. Takže dámy a páni, ideme na ťažký ťah. Kto by? Miroslav Šulava, mladší. Poďme chlapci na to. A teraz vy, milí diváci. Áno. Tobia Peršeron, štvoročný. Vidíte, má chuť, je tam chuť. Zastaň, drž si ho, Miroslav, mladý. Drž si ho. Nepokazte mu ten ťah, ty ho máš na opratách. Nedívaj sa na reťaze. Ocino to vie zapínať. Ja si myslím, že toto bude ďaleko, nechcem to zakriknúť, ale... Čo vy robíte, chlapci? Môžeme. Ide, ja vás nepočujem. Diváci! Keď zatiaľne, tak vás chcem počuť. Ukážte sa, že sme z Turca. Presne tak, zapínaj. A reťaz je niekedy potvora, no tak sa skrúti. No pohli si to tým, nemôžeme toto chlapci dopustiť, aby takýto konisko nedokázal ukázať svoj ťažký ťah kvôli nejakýmto takýmto veciam. Pána beka, toto je jak na potvoru. Dobre? Zle. Pritiahni koňom, drž ho. A zapínaj. Chlapci, ale aby nebola nervozita. Necúkaj ho do oprat. To je ono. Ide! Hojta! Toto sú diváci, takto to má vyzerať. A teraz, keď pôjde, tak riadne, poďme! Teraz. Chlapci, Poďme, stop! kričíme! Ale vieš čo? No, už asi to tam nepôjde, čo? Či, Mirko? Že... Moje. Tak musím povedať, vážení priatelia, že toto je ozaj nádejný šampión.